Plesová sezóna je v plnom prúde. My sme sa zúčastnili československého plesu. Je to jeden z najprestížnejších plesov nielen na Slovensku, ale aj v Česku. Ako sa mali hostia a čo majú nové, sa dozviete v rozhovoroch. Kto ťa sleduje na sociálnych sieťach, tak vie, že veľa sa stretáva teraz s Matúšom, tak aký je medzi vzťah medzi vami? Podľa mňa veľmi dobrý, kamarátsky, my sa inak máme strašne radi a hlavne my sa stále strašne smejeme. Neviem, prečo stále smejeme, ale máme proste spolu super fan stále. Ako ho vidieš ako otecka tvojho dieťaťa, že ako sa stará o Neu? Snaží sa naozaj, ako náhle má nejaký voľný čas, tak mi volá, že či môže prísť za malinkou. Tak teším sa z toho aj ja, aj Neuška sa veľmi teší. Čiže chcela by si proste nejak uchovať ten vzťah medzi vlastne Neuškou a Matúšom? No to určite, to je podľa mňa tá najsprávnejšia cesta. Hlavne proste vždy sa tie deti pýtajú na tých otcov, takže ja sa veľmi teším, keď oni budú naozaj veľmi často v kontakte. Že podľa mňa, myslím si, že je to dobré. Aká je Neuška? Vidí sa v nej nejakým spôsobom? Ale áno, veľmi. Tak ona sa aj dosť na neho podobá a no veľmi sa teší. Veľmi sa teší, že všetko sa tak dalo tak na poriadok, dokopy.